Hej kámo, dvíhaj kostru a žiadny štrajk. V rýchlej kadencii super. Takto sa jazdí, takto áno. Rýchla kadencia, to je ono. Takto ďalej a nemá nikto na teba, ani Sagan. Ani Sagan nebude na teba. Čo by si chcel dneska na týchto pretekoch vyhrať? Medailu. Medailu, dobre. Medaily máme dosť, je takisto, takže mladenci, som rád, že ste sa takto zaktivovali. Výborné, krásne, máme tu prvý blok. Štart, bolo odštartované. Super, krásne zlence. Krásne povzbudenie. Výborné, takže mladenci sú už. Kolesá letá rozkrúť, vyťahni bajk. Noči do novaly, tlač na pedál. Zaber, prekvapíš svaly, odmena smile. Hrdza a samé blato, hotový žiaľ. V pivnici nastoja to, kto by ho bral. Reťaza, vazelína, duša a plášť. Tá duša pripomína, zosedla plášť. Vo vlasoch iba vietor a v srdci cieľ. Maká zimou aj letom môj bicykel. O týždeň jasné zase, dávam si like. Život je jedna báseň, freedom is back. Dobre, takže špeciálna cena Marekovi Bartošovi za krásne výkony, dlhoročné, krásne podávanie výkonov na týchto pretekoch a zúčastňovanie sa. Trička a mokré svetre nepočítam, v ďalke len kilometre a žiadny plán. Svalovka modriny aj na zadku, jazdy a horké sliny na pamiatku. Najkrajší výhľad na svet už nehľadám, v pedáloch tam aj naspäť, spolu aj sám. Na cajgli ako Fagan, zelé leto, za chrbtom iba Sagan a peletón. Zatiaľ nikto nič lepšie nevymyslel, svalom sa svetom vlečie môj bicykel. O týždeň jasné zase, dávam si like. Život je jedna báseň, freedom is bike. Zľava? Nič. Sprava? Pán poštár. Ahojte, nezabudli ste si prirobiť? Aha, Inka, bez rúk. Nič sa nestalo. Po vlasoch iba vietor a v srdci cieľ. Maká zimou aj letom môj bicykel. O týždeň jasné zase, dávam si like. Život je jedna báseň, freedom is bike. Iba vietor a v srdci cieľ. Maká zimou aj letom môj bicykel. O týždeň jasné zase, dávam si like. Život je jedna báseň, freedom is bike. Po hlasoch iba vietor a v srdci cieľ. Maká zimou aj letom môj bicykel. O týždeň jasné zase, dávam si like. Život je jedna báseň, freedom is bike. Sonka Pieva, ty si niečo vyhrala dneska už? Áno, prvé miesto. Prvé miesto. A ty? Druhé. Druhé, ale teraz si prvá. Dobre, však dá sa to. Je prvé si zmetla a si prvá. Odkiaľ si? Ako sa voláš? Miriam. Odkiaľ si? Lokce. No krásne. Takže gratulujem vám všetkým, dievčatá. Prijete aj na rok? Možno. Áno. Áno. Výborne, budeme sa tešiť.